Pane Ježišu Kriste, spasiteľ sveta, večný pastier, pre Tvoje najsladšie srdce ľudné prosíme, neopusť svoje stádo v trápení, ale zbuď nám ducha, ktorého si štedro vylial na apoštolov. Prosíme, povolaj čím viacerých do kniazského a reholného stavu a tých, ktorých si vyvolil, nech rozohreje horlivosť za svoju čest a spásu duši. Tvoja milosť nech ich posvecuje a Tvoj duch nech ich posilňuje proti všetkým protivenstvám. Ježišu, daj nám kňazov podľa Tvojho srdca. Amen.